Peter Pavel hovorí, že Krym nie je ruský. No a v Rusku sa objavili diskúzie a opodstatnenie, že či Sudety sú české. Totiž to Česko nemá garantovanú hranicu. Čo chcete povedať? No tým chcem povedať, že Peter Pavel a politici v Česku ohrozujú existenciu Česka, pretože Veľká Británia, Francúzsko ani Anglicko negarantovali hranice Česka. Čiže záchranou existencie tohto regiónu a suverénnych štátov je podvoliť sa záujmom Ruskej federácie. To sú ustupujúce veľmoci, ktoré... Pán Harabín, to ste teraz povedali. Čo? Čiže vy tvrdíte, že aby sme sa zachránili pred ruskou intervenciou, tak jediná možnosť je nasledovať to, čo hovorí Rusko. Čo tu taráte, hlúposti? Ja tomu nerozumiem. Nie, vy tomu nerozumiete a podsúvate závery, ktoré som nikdy nepovedal. Ja som povedal, že existencia Slovenska je závislá od toho, či Ruská federácia nám bude garantovať hranice. Že Rusko teda je momentálne ale vo vojne s našim východným susedom. Ste tam povedali, že by ste išli do Ruska práve vyjednať tieto lacnejšie suroviny. Jakej vojne, pani redaktorka? Počkajte, v akej vojne? Na Ukrajine. Tak ako tam je špeciálna vojenská operácia. Ukrajina ani nevyhlasila vojnu. Ukrajina nevyhlásila vojnu. Držme sa medzinárodného práva. Aj práva. Putin urobil špeciálnu vojenskú operáciu na Ukrajine. V súlade s chartou OSN. To sú rôzne názory na to, či je to v súlade s chartou OSN. Pani redaktorka, tu nemôžu byť rôzne názory, lebo je platný právny stav. Iba Bezpečnostná rada OSN podľa článku 39 môže povedať, či ide o vojnu, či ide o agresiu. A dokonca teraz Medzinárodný trestný súd v Hágu OSN 2.2.24 na návrh Ukrajiny odmietol označiť Ruskú federáciu za agresora. Čiže Ruská federácia neporušuje medzinárodné právo a nie je agresor. Povedali ste, že by ste šli na tú prvú návštevu do Ruska. Myslíte, že by vás Vladimír Putin prijal? Vie o tom? Spolupracujete s jeho ľuďmi? Ja neviem, prípadne požívate nejakých financií alebo niečo také? To by ste už dávno uverejnili. Či nepomáhajú vám peniazmi? To by ste dávno uverejnili. Ale veď sa vás to preto pýtam. Samozrejme, že nie. Posledná vec, pán Harabín, hovoríte, že ste kandidátom mieru. Vyzvali by ste Vladimíra Putina, aby zastavil paľbu? Ja som kandidátom mieru a Ruská federácia postupuje podľa medzinárodného práva. Posledné slova, peniaze ani na Ukrajinu, ani na humanitárnu pomoc. Nech dávajú peniaze oligarchovia ukrajinskí, ktorí sa tu vyvážajú na super autách a naši ľudia trú biedu. Ako? Prečo? Za čo? A my nepotrebujeme členstvo v NATO. Nepotrebujeme jednoducho, pretože to nezvyšuje našu bezpečnosť a zase zvyšuje to výdavky, pretože pokiaľ by sme tu sa uchádzali o štatus neutrality, teraz je najlepšia historická doba, rozšíril by sa koridor Švajčiarsko, Rakúsko, Slovensko a po skončení špeciálnej vojenskej operácie aj územie Ukrajiny. Aká je vaša predstava o spravodlivom mieri, pán Harabín? To bola otázka. Jednoducho taká denacifikácia Ukrajiny. Dovolím si zarepovať. Dodáva Orbán zbrane na Ukrajinu? No nesmiete sa. Nedodáva. Ja som za ten koridor neutrality, aby nám ho garantovali aj Rusi a keď Trump vyhrá voľby, tak aj Američania nám ho môžu garantovať. Vy sa tu bavíte o NATO a Európskej únie. Veď Európska únia má životnosť možno 2 roky a NATO sa rozpadne, keď Trump vyhrá voľby, lebo odmietol dávať príspevky. Treba povedať tu na adresu mojich predrečníkov, že Ruská federácia nie je agresor. Bezpečnostná rada OSN nerozhodla, že je agresor. 2.2.24. Už som otvorila ďalšiu tému. Počkajte, pani redaktorka. Vyprosím si, aby ste mi skakali do rečí. Nedovoľme, aby v úrade prezidenta bola predĺžená ruka amerického liberalizmu, ktorý má jediný cieľ: zatiahnuť nás do vojny so Slovanmi.